A my sa postupne môžeme pustiť k prvému zápasu dnešného večera. Ten je vypísaný na 4x3 minúty do 79,3 kg. Do modrej časti ringu pozývam zástupcu Jet Samji Brno a jeho meno je Tomáš Podlas. I got this, yeah. Tomášovým súperom bude v prvom zápase dnešného večera zástupca týmu Warriors pod trénermi Petrom Gašparom a Petrom Lukom. A jeho meno je Lukáš Fernéza. Čaká nás prvý zápas, akcie The Ring s pravým číslom 9. Pozrieme sa do modrého rohu, kde stojí zástupca, ktorý má 19 rokov, 183 cm, 79 kg. Reprezentuje farby Jet Samji Brno pod trénermi Milanom Prochádzkom a Leonom Dubským. Na konte má 3 zápasy, 1 víťazstvo a 2 prehry. Víťazstvo získal na základe knockoutu. A jeho meno je Tomáš Podlas. Červený roh, 22 rokov, 179 cm, 79,3 kg. Reprezentuje farby týmu Warriors, tréner Peter Gašpar a Peter Nuk. Na konte 1 zápas, 1 víťazstvo a 1 víťazstvo na KO. Jeho meno je Lukáš Luky Ox Fernéza. Čaká nás prvý zápas dnešného večera. Robo Kmeťo představil první dvojici eventu The Ring 9, na které nás čeká celkem 11 soubojů, hodně zajímavých soubojů, které se postupně představíme. Mé jméno je Antonín Vavrda a i komentátorská dvojice bude československá, protože po mém boku je tady Palo Hlavačka. Ahoj Palo. Čau, čau a pekný večer všetkým. Jdeme na první souboj, který bude taky československý. Lukáš Fernéza, Tomáš Podlas. Polotěžká váha? Tak ide o súboj dvoch mladých boxerov, ale z hľadiska skúsenosti môžeme určite Lukáša Fernézu označiť za to skúsenejšieho boxera, pretože to je bývalý úspešný reprezentant Slovenska a určite favorit tohto zápasu. Lukáš má i hodně zajímavé skalpy z amatérského ringu. Áno, dokázal poraziť mnohých výborných boxerov. Priaznivci Real Boxing Cupu si pamätajú súboje aj s Bandin Čemezom, s našim olympioníkom z Tokia, takže naozaj tie výsledky hovoria
o jeho kvalite a preto aj sa dá očakávať, že v tomto zápase by mal byť favoritom on. Je to souboj na 4 kola a Lukáš do toho letí teda už od začátku. Chce potvrdit pozici favorita, ale samozřejmě za Tomášem stojí zkušený roh. Teď vsuvka trošku z jiného sportu. Zatiaľ dobre povoluje, robí si na supera tlak, ale neostáva tam stať, dokáže si pekne povoliť, z toho udierať. Zatiaľ si však ešte hľadá, by som povedal, že takú úderovú vzdialenosť. Vidíš, že hodně chce Lukáš. No, možná až moc do toho přepadává. Tak, trošku príliš nechce, nie je tam v začiatku, ale veľakrát tie prvé kola aj v tých profi zápasoch bývajú také, že sa boxeri trošku očakávajú, hľadajú a postupne sa to prejaví, kto z nich je kvalitnejší. Tomáš hodně vyčkává. Zároveň dobře poslouchá svůj rok, který mu říkal přeber to. Myslím si, že tam ta snaha byla. Výborná zadná ruka Lukáša. Hezký spodek navrch. Dobrý kríž, pekné povolenie od Lukáša. Otočení. Potom sa síce otočil, ale ten technický prvok tam bol veľmi pekný. Karinku mají rozhodčího Radka Linku, velmi zkušeného to rozhodčího, bývalého také boxera profesionálního a amatérského. Ja si myslím, že Lukáš už tú úvodnú minútu zastreľovaciu doslova má za sebou a teraz je vidieť, že už ten odhad vzdialenosti má oveľa lepší, aj pekne vie povoliť, z toho sa vrátiť. Výborná opäť zadná ruka. Už do toho neprepadol tak ako predtým, už si našiel tú vzdialenosť, prečítal si supera a začína to byť jednoznačne v jeho režii. Hezké naznačení od Lukáše tam probíhá. Ale Tomáš zatím drží, odolává. Ty čisté údery, které projdou, tak dokáže ustát. Áno, tá disciplína, dá sa povedať, že je tam zatiaľ pri obidvoch boxeroch, tie ruky držia vysoko. Nie sú tam zatiaľ nejaké veľké diery v obrane ani u jedného. Aj preto sa pozrieme do druhého kola. Váš vypadá hodně nahecovaný, byl celkem spokojený. Když přijdou do dalšího kola, tady vidíme highlighty z toho prvního. Vlastně to, co jsi říkal ty, v tom úvodním takovým splašenějším začátku si Lukáš došel vzdálenost. Dá se víc kontroloval, nebo první kolo kontroloval. Tá druhá polka bola už z jeho strany o mnoho presnejšia. Dá sa povedať, že už našiel ten svoj štýl, ktorý by mohol sedieť a ja si osobne myslím, že to bude gradovať, ten jeho výkon. Kluky čeká ještě 3 kola. To je jeden z těch kratších zápasů, je to vlastně jakoby původně plánovaný předzápas, ale nakonec je to i v rámci hlavní karty celkem koukíme ještě těch 2 soubojů. Dalších 10 a československých derby tady bude víc. A tak môžeme povedať, že z hľadiska skúseností alebo teda bilancie profi zápasov je to predzápas, pretože chlapci majú tých zápasov profilingu naozaj málo, ale keď si povieme, že pred zápasy už vidíme takého boxera ako je Lukáš Fernéza, tak si myslím, že to je super, pretože to je naozaj, kto sa trošku vyzná v československom boxe, tak toto meno musí poznať a vie, že ide o kvalitného boxera. Teď nám to může ukázat v druhém kole. Vypadá to, že Tomáš okamžitě zaparkoval do provazu. Tomáš prepadáva trošku do toho zadného úderu, Lukáš to má prečítané, vždycky si na to bez problémov povolí a na druhou stranu nevím, kdy naposledy boxoval Lukáš, ale Tomáš je rozboxovaný. Prosinci, to je vlastně už dalšího zápas, takže minimálně v tom rytmu zápasovým je. dobrý spodok. Hezká kombinace.
Zatím tam ale každopádně neprošlo nic takového, co by Tomášem vyloženě otřáslo. Možno by si to pýtalo trošku viac úderovú kombináciu, pretože ten 1-2 údery Tomáš zatiaľ dobre celkom vykrýva, drží si tie ruky zodpovedne hore, aj keď tam nejaký úder prejde, ale ide to veľa cez rukavice a potom nemá to tú patričnú razanciu. Ja si myslím, že Lukášovi by pasovalo, keby k tomu ostrému zadnému pridal ešte povedzme predný hák alebo predný zdvihák, aby tie kombinácie boli také. Táto zadná je výborná. Ak nie ešte pridať ďalší úder z prednej ruky, bude to pestrejšie a ťažšie sa to bude pre supera blokovať. Tam Lukáš zkusili takovou tu vychytávku, že si stáhl tu zadní ruku soupeře, nebo teda přední ruku soupeře a až teprve potom šel úder. Hezký pokus o spodek. Znova to stažení. Toto by mal, myslím, že Lukáš častejšie pridávať tie ostré údery aj z prednej ruky. Zatiaľ je tam stále tá koncovka jeho zo zadnej ruky. Super to tam už očakáva, vysoko si drží tú prednú ruku. Viac to zakombinovať aj s tou prednou rukou a je to lepšie. Ale na druhej strane musíme povedať, že ten priebeh je zatiaľ jednoznačný. Aj keď Tomáš naozaj, že drží, snaží sa to všetko blokovať, ale z hľadiska nejakého bodového výsledku je to jednoznačne na strane Lukáša Fernezu. Dobré povolenie. Ale ešte predný hák by tak, ešte by si to pýtalo viacej tie údery aj z druhej strany. Na druhou stranu Tomáš inkasuje, ale vždycky se tam snaží ještě něco vymyslet, byť teda je to hodně viditelný, ale prostě zatím to odolává. Je to dobré, že dúfam, že budeme vidieť také zápasy, ktoré budú bojovné z oboch strán. Rozhodne ani žiadneho fanúšika boxu neteší, keď je to 100% len jednostranná záležitosť. Na to by bol dobrý zápas, treba vidieť snahu obidvoch a aj keď tu je vidieť ten rozdiel kvality, ktorý je zatiaľ jednoznačne na Lukášovej strane, ale je dobré, že aj Tomáš do toho dáva všetko a rozhodne sa nezdá. 19-letý kluk z Brna, možná by mu neškodilo se trošku i pak jako do zápasy rozboxovat v amatérech. Určite v 19 rokoch byť v profi ringu si myslím, že je dosť skoro. Osobne neviem, či má za sebou aj nejakú amatérskú kariéru a jakú, ale na druhej strane z hľadiska Lukáša, ktorý je tiež síce veľmi mladý boxer, má 22 rokov, ale je to chalan, ktorý 3-4 roky jazdil po medzinárodných silných turnajoch, bol to jeden z našich slovenských najúspešnejších posledné roky juniorských reprezentantov. Má 5. miesto na Európe juniorov, má 5. miesto na majstrovstvách Európy do 22 rokov, takže to sú krásne výsledky. A on tie 5. miesta vybojoval vždycky aj 2 víťazstvami, 1-2 výhrami, pretože on štartoval vo váhe 75 kg, to je váha, ktorá je najviac obsadená, takže tam jemu rozhodne nestačilo s jedným zápasom získať kľúčovú medailu, ako je to v niektorých menej obsadených váhach. On vždycky štartoval v tej silnej, dá sa povedať, že jednej z najsilnejších hmotnostných kategórií, kde tá konkurencia je naozaj nabitá, takže za neho ozaj hovoria kvalitné medzinárodné výsledky. Ten boxerský základ je tam jasně vidět, ten rozdíl v tom boxerském základu. Teď na začátku 3. kola. Toto povolenie je zatiaľ úplne bezproblémové u Lukáša. Veľmi je vidieť na Tomášovi, ako náhle ide udierať tú zadnú ruku, a pre takého skúseného boxera ako je Lukáš Fernez to nie je problém jednoducho prečítať a v pohode si na to povoliť. Každopádně ty z obou stran trošku bez přípravy, hned snaha o ten silný úder, který je bohužel, jak si říkal, viditelný. Aj Lukáš Fernez ide veľa vyloženie za tým tvrdým zadným úderom, teraz to zmenil na spodok. Myslím, že v jeho repertoáre sú určite aj viaceré údery aj z tej prednej ruky a tam by možno nezaškodilo trošku to viacej kombinovať s inými údermi, pretože je to síce dominantné, je to jednoznačne pre neho, ale super tú zadnú ruku jeho očakáva a stále si tam stiahne tú ruku vysoko. Potom je ten úder, aj keď je tvrdý, ale stále je trošku blokovaný.
kola. Snad poprvé v tomhle kole, nebo možná v těch prvních 3 trefil i Lukáš. Ale pro Lukáše je tohle důležitý zápas, naučí se trošku i ty trpělivosti, protože je vidět, že je netrpělivý v téhle fázi zápasu. A začína to byť príliš jednostranné a pekný zadný kríž. Možno, že samotný Lukáš Ferenc by aj chcel ukázať viacej tých technických prvkov, ale chýba mu k tomu aktivita supera. Tam už som videl doslova zdvihnuté koleno, pretože pokiaľ super neudiera, tak ja sa jednoducho nemám na čo uhnúť a z čoho trafiť, tak je to jednoznačne už trošku jednostranná záležitosť. To je jednoznačný, ale Tomáš drží a vypadá to, že dneska půjdeme poprvé i do 4. kola. Ostrejšia predná ruka by sa jednoznačne tam hodila Lukášovi, ešte tá koncovka aj z tej prednej ruky, nie len ísť za tým zadným úderom, ale pridať k tomu ešte potom zadnou. Tomáš ukázal vlastně, že tím jediným úderem ho prostě asi nejspíš na zadek nepošle. Že to chce něco změnit, trošku přidat. Áno, tá kreativita by sa tam hodila pridať práve, že aj supera má takého, kde si to doslova pýta a kde si to môže na ňom vyskúšať tú kreativitu, pretože vždy ho dokáže doslova zabaliť do toho dvojitého krytu a dá sa povedať, že nič mu z toho nejak nehrozí, nejaký ťažký protiúder, takže môže sa tak, jak teraz ukázať presne, že viacero úderov môže to skúšať kombinovať. Tohle byl hezký atak od Lukáše. Dobrá práce tělem. Možná chybilo trošku to přebrání, ale on se to takhle hezky radí samozřejmě. Dobrý predný zdvih, dobrý pokus. Aj predtým. Tá kombinácia predný zdvih na hlavu medzi ruky a na to tá zadná ruka. Funguje to. To bolo dobré, určite. Častejšie kombinovať ten tvrdý zadný úder, ktorý Lukáš rozhodne má. Má ho dobrý a ja s ním zbierate body, ale na to, aby to bolo také viacej účinné, tak by to bolo vhodné kombinovať s tým predným úderom. Vysypať tam kombináciu kľudne aj 3-4 úderov tvrdých. Zhruba v polovině posledního kola. Je to hodně stále jednostranný. Slyšíme rady z rohu Tomáše, ale samozřejmě tomu se něco vymýšlí daleko hůř než Lukášovi. Slyšíme, že má i Lukáš zajímavou podporu. Teraz by ho už doslova Lukáš tady nemusel pustiť. Je to posledné kolo, naozaj už nie je sa na čo šetriť, mohol by to tam ozaj vysypať tými tvrdými údermi a pokúsiť sa to rozhodnúť ešte pred minutou. Do poslední minuty. O tom, že Lukáš ten zápas vyhraje na body, pokud se bude budovat, není absolutně pochyb. Jde o to, jestli to stihne ještě před limitem. Teraz tá zadná ruka bola naozaj dobrá.
Hezká zadní znova. Opäť veľmi dobrá zadná. Tak, teraz to tam už prechádza, ale stále je tam tá ruka supera, ktorý to drží. Vypadá, že tenhle ten zápas půjde na body. Posledních 10, odklepáno. Časomíra se trošku rozpala. Na druhej strane treba dať trošku uznania aj Tomášovi Podlasovi, pretože vydržal 4 kola s Lukášom Fernezom. Človek, keď sa pozrie na tú fight card a vidí tam, že Lukáš Fernez a jeden profi zápas 1-0-0, jeho super Tomáš Podlas 3 zápasy 1-2 a nepoznatých boxerov, tak si možno, že myslí, že ide o vyrovnaný zápas, ale ozaj, že kto sa trošku rozumie, alebo respektíve už pozná tých boxerov v Česku a na Slovensku, tak pozná kvality Lukáša Fernezu a tu bol jednoznačným favoritom on. A to sa ukázalo počas celého zápasu, že tá kvalita bola na jeho strane, ale Tomáš Podlas to nevzdal, odpojoval, si pripíše prehru, ale je to aspoň prehra na body a nie je to prehra pred limitom. No to každopádně bude to chtít hodně práce ještě Tomáše, ale jak jsme říkali, mladý kluk, 19 let, má to všechno před sebou. A to samé vlastně platí pro Lukáše, 22, super rozjíždí profesionální kariéru. A začne rozjíždí solidně. Áno, s tým rozdielom, že on má už v tom amatérskom boxe naozaj toho dosť naboxovaného a ja si myslím, že pri boxerovi ako je Tomáš Podlas by nebolo na škodu využiť tú šancu, kde v súčasnosti môžu už boxery miešať amatérsky a profesionálny box a o 19 rokoch si myslím, že potrebuje zbierať skúsenosti a s rovnocennými aj supermi. A určite by nebolo na škodu, keby medzi nejakými profi eventami chodil si zaboxovať aj Českú ligu a podobné súťaže. To boxer potrebujete skúsenosti, potrebujete zápasy a v 19 rokoch je na to naozaj ešte veľký priestor. A když to říká slovenský reprezentační trenér a borec, který má těch zápasů kolik, 300? Takmer 300, áno. Tak si myslím, že na to něco bude. Určite. Dáme ještě na vyhlášení, byť tady to je vlastně jenom formalita, protože samozřejmě jednoznačná výhra na straně Lukáše Fernezu. Vidíme, že oba mají ještě bandáže, což vlastně je dovolený. V prvom zápase The Ring 9 víťazí 3-0 na body pro červený Lukáš Lukyrot Ferneza. Překvapení se nestalo. Překvapenie sa nekoná. No a... Lukian, môžem ešte jednu otázočku v rýchlosti. S výkonom veľmi spokojný? Nie, vôbec. Som pred 3 dňami leží. Takže choroba ťa trápi rovnako ako polku zeme, hej. Išiel si po tom ukončení, cítil si, že v tom závere už to môžeš utrhnúť, že si veľmi tesne, alebo máš pocit, že tam ešte mal tvoje super rezervy? No, mohol som povedať trošku ešte viac, ale nemal som to. Z tebe teraz som taký ostatný. V každom prípade klobúk dole, myslím, že krásne otvorenie dnešného turnaja, držíme tým palce, ak sa ti darí ďalej, Hraniča uvidíme znova. Áno, určite ma uvidíte ešte to a užite si to tu, lebo sú to najlepší boxery Československé, takže here we go! Lukáš Ferneza! První odpověď byla příznačná, spokojený není. Myslím si, že, ale zase i pro Lukáše dobrá zkušenosť. Jak jsme říkali, vyzkoušel si prostě ty 4 kola trpělivost. Určite, ja si myslím, že Lukáš on je si vedomý svojich kvalít a je si vedomý toho, čo je schopný